Čaute, ja teraz budem natáčať, máme textpack a aký si dáme seed? Dáme si sračík a mc tro t v mc do nálode a bude to YouTube teraz naozaj. Dneska sa mi chce nejako písať. Je písací prístroj. Dneska sa mi chce písať. 9 SPS, no. MC Trotel, ty už ideš zase nový svet? Ten prvý bol zlý a potom zase to bolo zlé, no. V snežnej krajinke. Jak nám to laguje, dáme si options, video settings, normal, brightness, cloud on, all, smooth light on, off, graphic, fancy, potom si dám brightness na 99, dám si render this normal, down, difficulty normal, down, back to game. Ups, ja som si to tu nastavila, lebo ja mám taký módík perfektný a trošku neviem ako to je normálne, tuším 7 a 3 off, down, no. Dobre, už to je normálne. Ja sa ospravedlňujem. Ešte si dám options, video settings. Ups. Normal. Smooth light, fancy, fast. Radšej si dám fast. Už to je lepšie. Takže, čo by som vám hovoril? Mám. Je to blbé. Nebaví ma to. Čo ma nebaví? Minecraft. To mojho spolužiaka, no. Skôr som včera volal, no. Že Minecraft je píp. A že ďalšie píp. Skyrim je proste najlepšia hra na svete. Super je. Ja nehovorím, že Minecraft je najlepšia hra na svete, ale nehovorím, že je najhoršia hra na svete. Ja nehovorím nič na Minecraft, akože mne to, čo je Minecraft sam o sebe sa mi ľúbi, ale presaň. Ja som mal také aj pokusy, že som natáčal. Bol tu pri mne craftík. Epický seed, vážne je to epický seed. Ďakujem ti Minecraft, že si dodal džungľu. Vy ma nezaujímate, vy zvieratka. Ostal si toto na strome. Toto by mohlo byť aj uhlie. Nie? Ostal si na strome. Na strome ma to asi tak nebude baviť. No na tomto strome by sa mi to páčilo. Čo to tam bolo? Snad nie creeper.
Radšej budem opatrný. Ospravedlňte ma, ale ja sa už s vami nebudem baviť. Ale Tak. ešte budem. Takže čaute. Ešte budem, ale nebudem, no. Dobre, máme tam uhlie. A hneď na začiatok máme aj železo, kde som si dal crafting table. Ja sa ospravedlňujem, že to je takéto galo tento. No dobre, trošku divný to. Tuto hneď dole máme pod tým. Vy ste hneď za začiatku niečo videli, aby ste z toho vlastne niečo mali. Pozriem sa, či to nepokračuje. A tuto sa to potom zastavím a tuto budem bývať, dobre? Na čo sa vás pýtam, je to moje let's play, no. Ja si idem pre crafting table. Dobre, budem bývať v jaskyni. Vlastne džungľa je plná takýchto jaskyň. No, saplingom by som to asi nie. Ja som si chcela vyliezť na nejaký strom a zrezať na hlinu. Ja sa tu vôbec nevyznám. Sorry. To tam vyzerá dobre, ja si tu zasadím stromčeky. Lebo na sadeničky mám aj nejaké seedy, neviem prečo. Potrebujem cobblestone, ktorý v tomto texture packu vážne podľa niekoho vyzerá ako cobblestone. A ak chcete vedieť, odkiaľ som to vybral, tak to je taká blbosť, že Minecraft box, no. Môžete sami uznať. Používajú ho aj ľudia v Minecraft boxe, no tak. Tak. Takže teraz potrebujem sticky. Však čo iné. Stoneový. Pretože ako je známe, ten rýchlejší kope. Toto som vážne nechcel.
Takže toto dáme preč. Tak. No dobre, je tu dosť uholia. Ja som si chcel robiť nožničky, aby vlastne ovečky nemusel som zabíjať, lebo ja mám rád zvieratá. Teraz nepovedzte, že som to ukradol z Minecraft boxu. Ja, taký to je iba o tom Minecraft boxe, však čo? Existujú aj iní ľudia, ktorí natáčajú videa. Napríklad ja, Minecraft, KiaCraft. A toto si to nechá najprv. Trochu to kúša. Som ako Minecraft, ale nie. Ako poznáte. Minecraft v celej svojej kráse, no. Dvere sú pekné, podľa mňa tento celý texture pack dosť vydaraný na to, aby som ho nepoužíval. No dobré. Ja idem von.